Poď na štamprlík. Poď na štamprlík. Poď na štamprlík. Ruky. Zmizni, nepchaj tam ruky. Počkajte, Nepchaj tam ruky, ti hovorím. ja Ty retardovaná. ale nie. Zmizni boku šeďa. Ktorý? Všetci traja. Opravdám poznať a preto Tono išiel Maťovi. oni ho dá poznať, preto No, ešte teda poznajú. to sú moji kamarádi, a nie ma nepočítajú. Tono išiel Maťovi, iba tam. Iza, pokuša, ani Všetci jeden. traja. Nože, ani jeden, Marko. Odkud ľudí, počkej, s čím budeš krávnuť? Táty. Nepopustí Marko. Počkaj, ja to Nemôžeme pokúsiť, aj jedno. Kde? Ja tam viem. Je tam voda jedna tam. Nechytaj ich. A bez záry. Nebaj Maťovi, Tono je tam. To je to žil. A jeden nechali nič. Tak ja som dal nič. Jak sa volá teli. Nedávaj tam ruky, ti hovorím. A nechala nič. Ani jeden. Aj pán, ten ruky dôstane. Nedávaj tam prsty, ti hovorím, ty retardovaná. Ja to rozumiem, ja psov ľúbim, Aj oni ľúbia. ale predstav, že to neexistuje. Ale to umre, aby sme to urobili, lebo iba sa to ľúba. Nepchaj tam prsty, ti hovorím. Nepchaj tam prsty, ti hovorím. Ty si retardovaná. Ty si zaručí, ty paják. A ty neulakáš. Ťahaj manžovi, ti hovorím. Odkud sa ti prsty, s čím budeš kradnúť Boha? Nepchaj tam prsty, ti hovorím. Ale práve nič, nie. Nedobre ma nič. Ja ľúbim... Mal by sa rusky deostrovať. Oni ma ľúba všetci. Oni nemôžu robiť ani vlčák, ani Keď tento, stačí salám z toho. ani jeden. Dajte ruky preč. Prestan. Alebo ti ich odkusnú. No práve ma tak. Riga. Kedy? Poď dobre. Toto je Riga. Toto je Riga. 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 Petina, daj toto. Nepchaj tam tie one. Čím budeš kradnúť na roli? Elvičíkov. Zmizni už. Zmizni Maťovi, Boha. Tento pekne. To je šučka. Ja teba šučka. To je šučka. Ty nemáš hlavne. Ja sa bojím psov, neexistuje. Ja, oni sa boja teba. Jedine. No. Lebo tak, pekný je. Pekný je pečak. Hej, to je buldok. Buldok, ty si ho to vytinoval. To je Vincentino, ja sa volá. Tento. Nepchaj tam prsty, ti hovorím. A to, oče, a to čo robíš, hento? Trtkať sa je to ono, teba. Nehambíš sa. Ty, a ty sa nehambíš, ty. Starý kokot. To ono je starý kokot. Kúvatko vyjebané. Nepchaj tam tie... Malinku prčkáru, ale hambíš sa. Ale nespráva nič. Nie. A to určite nie. Teda ľudčíkov. Zmizni Maťovi, Boha, ti zviera.
Ukaž mi to poďte aspoň. Takú tam mám. Pracujem vyspojite. Lebo ti to ako si ma vypočuje aspoň. Krásnou torbami. Ja som stále krava. Nemám za to. Nie kráva je od teba pekné zviera. Iba je do piče. Ty si veľká inžinierka. Pekne hovorím. Agronómka ti hovoria. Agronómka, presne. Lebo chodíš po rohu a kradneš ako psisko. A to nevadí. Ja nekradnem, ja len predviazňujem. A žandári nekradnú. To si kmíni, žandári. Nie ja. Ty kradneš, lebo ľudia sa tam narobia. Ale ne, to je. Ale očajme, ja chodím na role.